Vedeli ste, ako sa v posunkovom jazyku predtým používalo slovo Róm alebo Rómka? Predtým sa používa Róm. Vyzerá to veľmi stereotypné. Inak sa používa slovo Róm. Vyzerá to, ako by bol drzý, alebo že smrdí. Teraz sme to my zmenili. Dnes sa používa slovo Róm alebo Rómka. Róm. Na Slovensku nemáme takmer žiadne dáta a informácie o nepočujúcich Rómoch. Preto ja vyjadrujem veľkú podporu organizácie Svet ticha, ktorá sa rozhodla pomôcť tejto komunite. Pomôžte nám vyhľadať všetkých nepočujúcich Rómov, aby sme im mohli pomôcť. Odstráňme zbytočné bariéry a pridajte sa k nášmu projektu. My sme hlasom nepočujúcich Rómov. Pridajte sa k nám.